Na kanáli Frochtech Tips. Dneska tu mám pre vás unboxing, rozbalovačku na turboventilátor, v podstate by som to takto povedal, Air Duster Electric One. No a je to od firmy Solaire, ktorá mi poslala jeden pre vás, aby som ho recenzoval. Vypýtal som si, prečo nie? No tak je tu, aha, už letí. No. Nie je to veľké, a uvidíme, tak poďme to rozbaliť. Manuál. Ešte necháme tam. USB-C kábel. Nejaké príslušenstvo. Veľmi príjemná vrecuško na odkladanie. A nejaké štetinky, štetce na čistenie. Tak poďme sa na to pozrieť a vyťahneme to, nie? Takže máme to tu. A prečo? Tam máme toto. Takže máme to tu. To slúchatko nepotrebujem. A musím povedať, že fakt, akože je to ťažké, ľudia. Má to aj tak cez pol kila. Toto teda bolo vo vnútri, v tejto krabičke úžasnej. Myslel som, že tento nadstavec bude trošku tenšie, aby som mohol s tým niečo nafukovať, napríklad loptu alebo tak. No ale to sa možno dá modifikovať. To je jedna vec. No a druhá vec je, je tu len USB-čkové napájanie. Na tejto strane je power button a na tejto strane je asi prepínanie síly. Keďže to má 3 stupne, tak to bude asi celé. Chceme to teda vyskúšať bez toho, aby som to teda vyskúšal, snáď je to nabité. A fúkneme si to rovno do tváre. Nech vidíme tú reakciu, keď to spustíme. Takže poďme na to, najprv to vlastne spustíme. Takže máme to pustené. Now. Tak ideme na to. OK. Tak, toto bola dobrá pecka. Normálne ma to prekvapilo. A sám som zvedavý na tú reakciu. Takže teraz si ukážeme, ako si vymeníme tieto nadstavce. Odšrobujeme tento a ideme na to. New one. Takže nastavíme si tam prvý stupeň, ten najslabší bude úplne stačiť na vyčistenie. Nie je tam veľa špiny, ale chceme to vyskúšať, nie? Let's go do it. Maybe bigger.
Vyskúšajme klávesnicu. Absolutely top and fast. Takže videli ste teda, ako toto funguje. Je to celkom zázračná maličká turbína, ktorá fakt vyvolá fakt veľký vietor. Ako ste videli na tej mojej prvej reakcii, teraz to mám menší otvor, je to trošku silnejšie, ukážeme si to. Jo. No jo, je to proste sila, má to proste páru, je to fakt, že mega silné. Prekvapilo ma to, určite to použijeme ešte na zopár príkladov, ako môžem vám ukázať ako teraz ešte, čo tu suniem. No a snáď sa vám teda páčilo, videli ste zo pár použití a je to fakt akože sila, no. Taký ventilátorček do dlani, také turbičko, maličké. No jo, tak dajte nejaký ten popis, keď chcete niečo viac, nájdete aj v popise aj odkaz, kde to kúpiť. No a v podstate, ja vám to môžem odporučiť, aj keď to stojí 80 €, na AliExpresse určite nájdete aj lacnejšie verzie. Neviem, aké sú dobré, ale táto je fakt dobrá. Ako možno to stojí tie prachy, je tam ten celkom dosť, je to nejaká pridaná hodnota a fakt je to silné. Takže, čo je už na vás, mne sa to páči. Čaute.